Organizátori nedeľného behu sa pohrali so slovíčkami a vznikol zaujímavý a originálny názov podujatia, ktoré hneď v prvom ročníku malo, a nie iba v Prievidzi, veľký ohlas. Akciu organizuje občianske združenie Hornonitriansky beh. To bolo založené za účelom spropagovať beh na Hornej Nitre. Takým zámerom bolo hlavne, alebo takým podnetom bolo to, že doteraz sa tu nejaká takáto bežecká akcia neusporiadavala pre širokú verejnosť, a že trošku pritiahnuť ľudí k behaniu. Tým, že je to aj 10, aj 5 kilometrov, tak sledujeme tým pritiahnuť aj nových ľudí k behaniu pre tých rekreačných bežcov, ale aj pre tých, ktorí sú športovci, ktorí sú zdatnejšie, tak pre tých zasa tá 10 kilometrová trať je určená. Online sa nám prihlásilo do 100 účastníkov a teraz na mieste sa registrovalo ešte takmer 50, takže do tých 150 by sme sa mali zmestiť. 5-kilometrový okruh začínal v Mestskom parku pri Plavárni. Otočka bola v Bojniciach okolo námestia a cieľ na mieste štartu. Pretekári, pripravte sa. Pripravte sa. Zaujímavosťou určite bolo, že viac ako polovica bežcov si vybrala dvojnásobnú vzdialenosť. Tu sa ku spomínanému okruhu pridalo 5 kilometrov po Prievidzku pekáreň, po otočke po priletisku, ďalej po Riečnej ulici a Mestskom parku do cieľa. Pekné počasie a podľa vyjadrení bežcov príjemný okruh s panorámou Bonického zámku a Prievidze prilákal bežcov z okolia, ale aj z Banskej Bystrice, Komárna, Martina, Nitry či ďalších miest. 5-kilometrovú trať absolvovala najrýchlejšie medzi ženami Simona San Maxen za 22 minút a 19 sekúnd. Doma bude čo oslavovať, aj víťazkým syn Filip sa vrátil domov s medailou. Som šťastná, bolo to rýchle, lebo chlapi to riadne rozbehli. A keď som už videla, že som vpredu, tak som len šla ďalej, aby sa predo mňa žiadna ďalšia žena nedostala. Kategóriu mužov vyhral pred spomínaným Filipom Matej Klačan z Banskej Bystrice časom 19 minút 29 sekúnd a dal si tak pekný darček k 16-tinám. Trať bola veľmi zaujímavá. Náročné boli tie schody, tam som mal čo robiť. A na to, že je to prvý ročník, tak som veľmi milo prekvapený, ako to bolo zorganizované. Keď sa vrátim tým schodom, hore sa beží zle a dole sa ešte horšie. Čo bolo v tvojom prípade? V mojom prípade bola jednoznačne cesta hore. Dole som to nejako zvládal, dokázal som tam predbehnúť protivníka, takže hlavne tá cesta hore bola ťažká. Dámsku desiatku vyhrala domáca Anka Janošiková s takmer dvojminútovým náskokom časom 47 minút 37 sekúnd. Prví dvaja muži dlho bežali len s malým odstupom medzi sebou. V druhej polovici sa ale definitívne odpútal od prenasledovateľa Gabriel Švajda a s minútovým náskokom zvíťazil časom 34 minút a 27 sekúnd pred Marekom Hladíkom z Bratislavy. Gabriel vedie tohtoročné slovenské tabuľky v maratóne, ale v Prievidzi ukázal, že mu nerobí problém vyhrávať aj na krátkých, rýchlejších behoch. Prvýkrát som v Prievidzi, organizátori ma pozvali, takže som veľmi rád, že som tu mohol byť. Trať bola veľmi zaujímavá, nakoľko ja bývam na čistej rovine, takže tu boli také troška výbehy do kopcov, schody, ale celkom sa to dalo a mne sa zdalo, že v tomto roku som ešte nebežal na krajšom prostredí, lebo ten Bojnický zámok má svoje čaro a troška ma to aj motivovalo, aby som tam bol prvý, takže trať bola super. Gabriel sa prišiel na Hornonitran prebehnúť v rámci prípravy na Košický maratón. O týždeň mám majstrovstvá Slovenska v maratóne v Košiciach, medzinárodný maratón mieru. A nakoľko sa mi letná príprava posúvala kvôli teplu, tak bežím ešte ďalší maratón na konci októbra vo Švajčiarsku v Lucerne, čo bude vrchol mojej tejto sezóny. Nie je to len fráza, keď na záver konštatujeme, že víťazmi boli všetci, ktorí bežali, a aj tí, ktorých prvý ročník Hornonitranu motivoval ku pravidelnému behaniu.